So začiatkom školského roka sa začala takisto divadelná sezóna vo všetkých divadlách, ktoré sú v našom regióne. My sa dnes porozprávame o tom, na čo všetko sa môžu tešiť diváci, ktorí navštevujú štátnu operu. Sem k nám do štúdia prišla pani Alžbeta Lukáčová, dramaturgička štátnej opery. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň. A teda budeme zvedaví na to, čo všetko pripravujete pre všetkých ľudí, ktorí chodia do opery. Povedzme možno na začiatok takú všeobecnú dramaturgiu tej novej sezóny. Z čoho budete vychádzať? Tak tá dramaturgia v podstate nadväzuje na určitú tradíciu, ktorú máme dlhoročnú v uvádzaní jednotlivých diel, jednak z repertoáru operného, ale aj operetného, baletného, muzikálového. Všetky tieto žánre, ktoré vlastne máme aj v štatúte, tak sa snažíme postupne obmieniať tak, aby jednak zahŕňali také tie divácké tituly, tak povedie, to znamená také tie známejšie, taký ten, ako to povedať, taký ten mainstream. Potom s takou objavnejšou dramaturgiou, aby sme aj k nám doniesli, dajme tomu, tituly, ktoré sa u nás ešte nehrali, alebo na Slovensku sa nehrali, alebo sú nejakým spôsobom výnimočné. Takže v tomto pokračujeme, tá koncepcia je takáto istá. No a samozrejme sú tam aj ďalšie podujatia ako koncerty a ja neviem, pre školy robíme také edukatívne niektoré podujatia a podobne, že tá činnosť je pomerne široká. Konkrétne, keby sme chceli vedieť názvy už nejakých teda inscenácií, premiér, ktoré chystáte, prípadne hostia, ktorí prídu zaspievať do opery. Mm-hmm. No tak najbližšie máme takú jesennú premiéru vždycky, ktorou sa začína Festival Banskobystrické hudobné dni. To býva nejaká opera alebo nejaký taký titul, ktorý býva navštevovaný. A v tomto roku je to taká by som povedala chuťovka, možno že aj pre takých fajnšmekrov operných. Je to premiéra opery Pietra Maskányho Priateľ Fritz. Tá sa u nás zatiaľ neuvádzala, je to prenádherná hudba. Režisérkou je Dana Dinková, taká naša dvorná jednak režisérka a zároveň šéfka nášho baletu. Takže bude to určite veľmi pekné. Na konci roka vždy uvádzame nejaký ľahší žáner, väčšinou operetu a bude to tak aj v tomto roku. Bude to Čardášová princezná a možno zaujímavosťou je to, že je to teda maďarská opereta a príde nám ju inscenovať aj maďarský tím realizačný. Takže dúfame, že jazykové bariéry nenastanú a že všetko to pekne dopadne, ale sú to ľudia, ktorí teda majú nejednu operetu za sebou, sú špecialisti na tento žáner, takže veľmi sa na to tešíme. Režisérom bude Imre Halaši. Potom máme marcovú premiéru a na to sa všetci veľmi, veľmi tešíme, pretože režisérom bude jeden prominentný režisér svetového významu Gianfranco de Bosio, ktorý bol jedného času aj šéfom Arena di Verona, režíroval v La Scala, režíroval operné filmy a podobne, čiže taký naozaj veľký pojem. A tí, čo chodia na operu a naposledy boli na tých filmových prenosoch, ktoré sa robia aj u nás v Banskej Bystrici a videli Ajdu, tak práve to bola jeho režia. Takže takýto režisér k nám príde a bude režírovať Donizettiho operu Maria Stuarda. No a potom sezónu vždy končíme festivalom Zámocké hry zvolenské a nejakou teda opernou premiérou obyčajne a teraz to bude dielo 20. storočia Salome Richarda Strausa. Čiže naozaj skvelá ponuka, úžasné teda svetové meno bude v Banskej Bystrici sa objaví. Ja pevne verím, že aj my teda budeme pri tom s našou televíziou. Povedzme však, spomínali ste už Zámocké hry zvolenské ako jedno z takých najväčších podujatí, ktoré čaká aj vás, aj divákov na budúci rok. Ako budú vyzerať Zámocké hry? Viete už niečo viac povedať? Tak samozrejme, my nejakú predstavu o programe máme, aj preto, že vždy tam voláme teda spevákov, ktorí sú hviezdami na svetovom opernom nebi a tí majú tie kalendáre naozaj plné dlho, dlho dopredu, takže vždycky si tak rezervujeme niektorých, ktorých by sme chceli. Ale čo sa týka tejto sezóny a tohto festivalu, alebo teda budúceho roka kalendárneho, nie je to úplne jasné preto, lebo nie je jasné, ako bude financovaný tento festival, lebo vieme, že nie len kultúra, aj v iných rezortoch sa šetrí. Presne tak sa šetrí aj u nás. Uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Čiže to je jeden rozmer. A druhý rozmer je taký, že chceli by sme nejako zreformovať tento festival. Uvažujeme možno, že aj o zmene miesta. Je to všetko ale ešte v štádiu dohadov, lebo Zvolenský zámok má
alebo jeho nádvorie nenahraditeľnú akustiku, ako, a má to tam samozrejme aj tradíciu, veď 40 ročníkov, v podstate už viac ako 40 tam prebehlo, ale zároveň majú oni svoje povinnosti, prebieha tam digitalizácia, čiže aj mnohé tie priestory, ktoré nám boli k dispozícii na tento festival, už nie sú. Čiže sú to aj také organizačno-technické problémy, ktoré sú s tým spojené a ktoré budeme riešiť, takže uvidíme. Čiže možno sa dočkáme teda nejakého nového festivalu, ale teda v tom starom šate, dalo by sa povedať. Určite to bude pokračovať v takej koncepcii, aká bola nastolená. To znamená operná časť, divadelná časť, len uvidíme teda kde a možno sa niečo zmení. Uh-huh. Okrem inscenácií, ktoré sme spomínali, že teda budete pripravovať, budete skúšať, takisto robíte množstvo koncertov pre Banskobystričanov. Už sme zvyknutí na niektoré. Áno, tak sú to také tradičné koncerty, by som povedala. Snažíme sa, aby teda aj orchester niekedy vyliezol z tej opernej, z tej divadelnej jamy, aby aj diváci mali možnosť teda vidieť týchto našich hudobníkov. Aj preto, že je to taká nová situácia, aj pre celý ten umelecký ansámbel je to dôležité, teda, aby sa aj takto prezentovali, aj to prispieva k ich takému, by som povedala, rozvoju. No a máme niekoľko koncertov, ktoré sa robia tradične. Dajme tomu na Vianoce, vianočný koncert býva, tradičný koncert je novoročný a ten už môžem teda spropagovať teraz, lebo určite bude 5. januára, už to máme určené a vždycky tam voláme nejakého prominentného hostia, tiež svetového mena a bude ním Štefán Kocán v budúcom roku, takže to už teraz srdečne pozývam. No a potom samozrejme veľkonočný koncert a je možné, že ešte nejaký menší koncertík medzi tým bude, ale tieto určite. Čiže všetko to, na čo sme boli zvyknutí, všetko zostáva. My sme sa pred reláciou rozprávali o tom, že vlaňajšia sezóna bola niečím výnimočná v opere. Tak nám povedzte. Áno, áno. Zhodnote ju. Tak ja myslím, že pre nás je takým najkrajším ocenením, keď nám chodia diváci. Lebo my sa snažíme samozrejme robiť tú dramaturgiu alebo koncipovať ten program tak, aby aj naše nejaké umelecké ambície boli uspokojené, aby aj ľudia nechodili len do práce, akoby v úvodzovkách, lebo umenie sa nedá takto robiť. Musí to mať nejakú pridanú hodnotu, takže snažíme sa to robiť tak, aby sme boli my spokojní a keď sa to páči ľuďom, tak to je samozrejme plus. No a že sa im to páči, tak o tom svedčí to, že my sme mali najvyššiu návštevnosť vôbec v histórii divadla. Vlastne v minulom roku vyše 85%, čo je veľmi dobre, z toho sa tešíme a teda je to aj taká otázka do budúcnosti, či niečo takéto dokážeme udržať, ale každopádne nás to veľmi povzbudilo. Takže to je úžasné naozaj. A povedzme teda, čím sa začne tá divadelná sezóna. Povedali sme teda, čo všetko v jednotlivých mesiacoch budete skúšať, pripravovať. Ale povedzme, čo bude to prvé, čím sa teda tá sezóna otvorí, to divadlo začne žiť. Tak divadlo tak trošku už začalo žiť vlastne v rámci oslav SMP, kde bol veľký koncert, ale vždy tak nejak oficiálne tú sezónu začneme druhou premiérou opernou. Prvá premiéra je vždycky na Zámockých hrách Zvolenských, čo bolo v lete, akoby v predchádzajúcej sezóne. No a teraz máme druhú premiéru 10. septembra. V stredu budú Lovci Perál vo veľmi peknom obsadení. Režiu robila Andrea Hlinková, veľmi šikovná mladá režisérka. Je to krásna inscenácia. S krásnou hudbou je to Georges Bizet, takže určite na to treba prísť. No a potom hneď čoskoro, v októbri, máme festival Banskobystrické hudobné dni, kde budú jednak zaujímaví hostia v priebehu týždňa, ale začneme už spomínanou operou Priateľ Fritz a vyvrcholíme koncertom, ktorý bude venovaný nášmu 55. výročiu. 55. výročiu štátnej opery v Banskej Bystrici. Založenia štátnej opery, presne tak. Tak myslím si, že naozaj vás čakajú veľmi pekné zážitky a nielen vás, ale aj tých ľudí, ktorí do opery prídu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste nám porozprávali o programe celej sezóny. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.